Bolo by škoda ťa nevidieť opäť na obrazovke, lebo počuť ťa je veľa, ale teba treba aj vidieť. Hej, ako čo? Niektorí hovoria, a zbytočne ťa aj počuť. Ale dobre, zase pravidelne, vieš. No, tak, vieš, že od 10. do 2. si ma vždy môžeš naladiť napríklad niekde. A nejaký programček bude? Programček, tak napríklad večer máš aký program, môžeme mať spoločný? Ja mám inkognito, ja neviem. Ja tiež, ako. Najmä teraz pondelok. Odhalili sme tajný. Vlado, ty si bol na kuriatka. My sme, čo to bol prudký scenár, lebo tajná informácia. Uško som dostal, že sa vidíme. Super. Inkognito. Dobre, teším sa. A ja? A dúfam, že už nebudem takáto vypchatá, lebo ako celkom dobre sa dokážeme vypchať aj počas Veľkej noci. Mhm. Kurence sa šíbu na Veľkú noc? Ja. Neviem. Ale môžeme to, nie? Počkaj, ako tajná informácia, že Viviana bude u nás sedieť. To je super! Tak to je super. Tak budeme super. V tebe tak sedieť. Didik, tak si členkou našej rodiny? Chceš, objímem ťa, ale ani Valček ti to nedá dole. Nikdy ma ešte takéto kurra neobjímalo. Ale pozor, lepí sa to. Tak ja sa na ľudí lepím. Tak nechcem. Čo máš pod tým, že by to... Dobre, nič. Do grilu.